Lubo, ty jsi v létě se slovenským národním týmem absolvoval Euro, do přípravy se zapojil později, tak jaké to pro tebe bylo a už se s tím vším nějak žil? Tak určite, hlavne tá sezóna bola veľmi dlhá, keďže po tej poslednej sezóne som mal prakticky 5 dní voľna a nebolo to jednoduché, ale som veľmi rád, že som sa na to Euro dostal a čo sa týka tej prípravy, tak tie prvé zápasy určite bolo trochu vidno, ale myslím si, že som sa do toho už dostal a že to bude už len lepšie a lepšie a že budeme zbierať body naďalej. Ty jsi se vlastně během té letní pauzy ještě oženil, tak jaké to je teď pro tebe z děda? Tak nejak to nepociťujem. Prakticky som už s manželkou dlho, takže nejaká zmena to není. Teď ten poslední zápas, výhra proti Pardubicím, ta vás určitě hodně povzbudila. Určite, tak potrebovali sme to. Dobrý výkon so Slaviou nám 3 body nepriniesol. Potom môžeme povedať, hrozný zápas v Teplicách od celého mužstva a ešte aj tá remíza doma z Olomoucou, tak vedeli sme, že tie body doma potrebujeme a aj keď tých prvých 15 minút neboli ľahké vôbec tie prvé minúty, lebo to počasie tomu nepomohlo, ale nakoniec sme to zvládli a určite nás to nakoplo ešte viac. Ty jsi v tom zápase, pokud se nepletu, poprvé nastoupil s kapitánskou páskou, tak co to pro tebe znamenalo? Tak určite, ja som sa to tiež dozvedel až pred zápasom a som rád, že som tú pásku dostal a že hneď z toho boli 3 body a je to pre mňa ako super, že po týchto 3-4 rokoch, čo som tu, som aj kapitán, takže bolo to super. Teď nás v neděli čeká těžký duel v Ostravě, s čím do něho půjdete? Tak ako som hovoril, že tie 3 body s Pardubicami nám určite pomohli a vieme, že Ostrava je herné mužstvo ako aj my, takže by to mohol byť zaujímavý zápas a určite ideme do Ostravy vyhrať a oni mali tiež veľa zápasov, ale keďže vypadli, tak sa už sústredia len na ligu a určite bude veľmi ťažký zápas, lebo Ostrava má super mužstvo, ale ja verím, že to zvládneme. Na ostravský stadion dorazí určitě hodně fanoušků. Jak se tobě hraje před bouřlivou kulisou? Tak, hral som už veľa zápasov pred veľa fanúšikmi, takže ja to v zápase nejak nevnímam, takže skôr, že tam príde aj moja rodina, lebo keďže Ostrava je z domu celkom blízko, tak to je také plus pre mňa, takže sa teším. Takže bude o motivaci navíc předvést se. Určite.